Čaute, vítajte späť na kanáli Varíme a pečieme. Dnes si pripravíme taký jednoduchý a rýchly recept, ktorý má rád asi každý, a budú to fašírky. Ukážeme si, čo budeme potrebovať. Ako prvé budeme potrebovať mleté mäso, ja mám mix bravčové a hovädzie, 2 rohlíky, vajíčko, majoránku, korene podľa chuti, ja mám teraz kurča na grill a cesnak. Budeme potrebovať ešte soľ a strúhanku na obalovanie. Do mäsa si pridáme jedno vajíčko. Pretlačíme cesnak. Pridáme majoránku. Korenie. Posolíme. A nakoniec pridáme rohlíky, ktoré sme si natrhali na malé kúsky, zaliali trochu vodou a poriadne rozpučili, aby sme tam nemali hrudky. Tento krok samozrejme môžete aj vynechať, nie každý má rád vo fašírke pečivo. Niekto pridáva alebo strúhanku. Keď už všetko máme v miske, tak teraz rukou to poriadne všetko premiešame, nech sa prepoja chute. Môžete kľudne pridať aj na jemno nakrájanú cibulu, kto ako má rád. Ide hlavne o to, aby sme to dobre premiešali, nech sa všade dostane majoránka aj cesnak. Mäso, keď už máme dobre premiešané, spojili sa nám všetky chute, tak ideme si robiť fašírky. Pripravíme si strúhanku a budeme tvarovať fašírky. Takto vytvarovanú fašírku obalíme v strúhanke. A odložíme. Fašírky si môžete aj všelijako obmieniať. Môžete tam kľudne pridať aj tvrdý syr. Nic s tým nepokazíte. Keď už máme všetky fašírky obalené v strúhanke, teraz si už iba rozohrajeme na panvici olej a z každej strany ich budeme opekať do zlatista a môžeme podávať. Máme teda hotové, ja ich budem podávať s rýžou, samozrejme môžete si urobiť varené zemiaky alebo zemiakovú kašu, záleží čo máte radi. Urobil som ešte aj uhorkový šalát so smotanou. Ja vám teda želám dobrú chuť, vidíme sa pri ďalšom videu a nezabudnite toto video podporiť lajkom, komentom a odberom. Ahojte.